Môžeš. Dobrý deň ľudia, vítam vás do nového videa, som Palkovho a dneska budeme pušovať Junkrat Max Tier. Dúfajme, že to vôbec zvládneme na jeden deň. A mohol by si dať ready. Wait. OK, tak dáme wait. OK, môžeme ready dať. A počúvaj. Keď vyhráme hru, mám sushi. Keď mi nepadne 8 tých sushi, nestačím. Zomieram. Help me. Dobre. OK ľudia, tak toto je pro gameplay. Čo, bro, gamer? Pro gameplay. A ty si to povedal inak už. No. OK. Poď ku mne. Amo, šmejt? Za mne páči. Tento plesnivý šmejt. Do kamaráta zabijem ja jeho. Musím tak je to... Lebo prečo nie? Pozrite ľudia, mám 9 powerov. Tak nie no. Tak nič. Škoda. Hej, Mandy Candy. A víš o tom, že máš... Hlavný boss v tejto hre som ja. A víš o tom, že máš druhý najviac toxic pin? Ten hack. Opa. Oni majú jedno, či žiadny power. Iba tá... Áno. OK. Chlapci, na konci hry som si dal kvadrátiu. Dobre, mám sushi. OK, mám 2. Kamo, obidve sú dáka vec. Tak prvé Crazy Hot. A na Piper mi to padlo. A teraz mám Extra Hot. A tu mi padne na Fairyho. OK, ale na mne to jedno, ideme pušovať ďalej, len tu si zoberiem 1000 coinov a áno, môžem vylepšiť Giantka, tak si ho vylepším. A teraz môžeme ísť na ďalšiu hru. Ďakujem. A po tejto hre ukončíme video a pôjdeme na ďalšie. No, ja vytvorím s mojim kamarátom ďalšie. Ale nie, poďme na to, čo stále jedno. No tak ok. Hotovo, vybavené teďka. Kam je tu extrémne veľa Piperín proti nám. Proste Piper je tu extrémne veľakrát. No má sa mi lepšie. Mám
vylepšeného. Že by som trafil poka, ale a stenu. Amo, čo robí tá Piper? Aha, už viem. Rozmýšľa. Opa. Ozivenie. Čo? Mne sa zaseklo. Au. Čo sa stalo? Au. Opa. To ja môžem hovoriť, ja už kamu pozri, koľko mám HP ja. Dobre. Dobre. Ja neviem, čo mám robiť. Áno. Kamu, nie. To nevyzerá dobre. Vyňu domácom priamo prenose. A nechápem, prečo tu budem teraz hovoriť už 6 minút videa, že mal by ste dať lajky a odbej, lebo si pre vás Plesnivec, keď nedáš like a odbej. presne tak. Ak dáš len jedno, tak daj prosím aj to druhé, je to bezplatné. Presne tak, je to bezplatné a Keď nedáš ani jedno, tak ty ťa nájdem. no tá daj si pozor, čo robiť. Hej? Každý, kto má sleduje to, že si dávajte pozor, lebo môj kamarát je zbedník. Ja som on šialený. Tak nič, no. Čo? A to je iné. Tá Bibi čo mi zrobila ze bumplesk? Čunčík. Typek je cuncík. Šulín. Bombardilo, krokodilo, jak ma zabil ten plesník? Čo robíš? Kamu, jak ma zabil? Neviem. Kamu, nech sa zabije do rána. Do rána. Ráno. Zídeme len raz. Vtedy sebe tu a teraz. A prečo tak bežne sleduje? Akože kto ťa odoberá? Ja znam. Takí people ma, takí 9 peoplovia ma odoberajú a ty si jeden z nich. Hugo ťa odoberá? Neviem, asi, hej. A máte ich ben? Ne. Ja som mu dal odber a typek taký, že haha. Nájdem si ťa. Ja viem, kde býva. A ja neviem, ale ty mi to povieš. OK. Opa. Plesníva Piper. Toto s tebou spravím, Matej, keď to pozeráš. On to asi pozerať nebude. Candy. Ale čo mu zrobíš, bo ty si zrobil už veľa vecí za tú hru. Zabil som typka. Ťa studne a ti dá futrek. Candy. Ťa studne jak teraz, ten Chester. Au. No. Sme. Musí grgol. GG. Ja vysvetlite mi niekto, prečo po nás ide celé lobby. Ja chápu, že sme naučiť Som zase tam. Kamo, som zase. Ja nechápem, ja som zase tam, kde som. My sme minusli 20 trofí. Akože, ja rozumiem, my sme najlepší, ale nemusí plnať celé lobby. Tá. Opa, moja fľaška RIP. Môj flow. Jedu na kole. Jedu tak plynule. Oči jak Japonec. Ne, to je nečumek. To je nečumek pitomec. OK, dačo. A neviem.
Oci jak jablonka. Oči jak koň. Oči jak má koň a oči také veľké má. To sa dobre akože hodilo. Ja viem, že sa to hodilo. Typek sa tu roztočil jak helikoptera a zrobil ze koň. Nie! Jeden tu je power, ty glúpa. Ale mám aspoň 4, ty máš 3. Ja mám 8-3, by 8-3. Bežím. No, figanieš. Prečo som začal sútiť auto aimbom tam? A tu sa decko. Dám mi rohlík. Daj mi rohlík. Opa, Leoniko. Miko Kriko. Jak sa bampol. Dobio, že bije. Nic. Prečo sa stal na mieste? Kam superstar. Bez. Tu bude v kriku gore. Veríš do rohlík. Tu je. Tam je Veris do rohlík. Dobio na smrť. Čo robil? Práve sa mu lagal život. Jo, hej. Hou. Dýcho, to bude. Sigma boy. Toto ešte bude dlhé video, lebo nechápem. S tým bojom. Čo? Marimar. On má Sigma girl. Ja nechápem people. Fico. Ja nechápem takých ľudí menom Fico. A nehovor to... Penži tam je a malo. Počúvaj. Opa, ja všetko klikám. Že ten Kenji je tam a malo. Ja viem, však má jedno. Utekam. Poď po ňom. Kamo, nehovor to slovo na N, hej, lebo skončím s YouTubeom hneď. Ok? Mohlo sa mi čo? Štát na N. Nehovor ho. Nigeria? Ďakujem. Ale nie, to nie je to zle. Ja som si to pomýlil. No proste tú druhú variantu toho. Akože... Čierny proste, čierny. Nier, hej? Áno, Manuel Neuer, presne toto. Neuer. You are the black monkey. You are the shoes monkey. You are the corn monkey. No takto, ľudia, zabite sa všetci do rovna. Nie, To je moja rada. Čo? Do života. Neviem. To je moja rada. Do života. Všetko do rána. Že mali by ste cvičiť do rána. Ja na vašom mieste by som odinštaloval život. A ja na svojom mieste... Neviem. Kamo, prečo tu je tak štyrkový ten Jayong? A nie s Pavrom. No s Pavrom. Hej, Paverom. I'm the Riddler. I'm the Riddler. I'm the Skibidi Vajco. Opa. Ruka ma boli jak plasknica. My sa tu hráme s Mortisom. My sa tu zabávame. Plastnívec. Poďme sa zabávať. Ja budem zomierať. Kamarát. Zabil.
Drž mi palicu, Boriti. Má jedno. Dynamiko zdarova. No, Dynamite. Dynamite zdarova. Dynamite, neviem skade. Kamo, Michal, maj tu kamarátku. ja viem, že tu mám kamarátka. Koň. Marizlera. Kamo, my sme čo? Stardrop? Super. Super. Wait a second. Zabudni. Počkaj, nie, on. Kamo, ja by som toto video teraz ukončil a išiel na nové. Lebo to, kamo, 15 minút. Nemôžem vydávať ono 6 rokov jedno video. Je to to isté. Hráme ďalej. No a ja som si nosil. Nemôžeme jedno video natočiť za 10. Hej, a kebyže zrobíme z toho, neviem. Toto... Rolik? Áno, rohlík. Áno, rohlík z toho... Livestream. Ešte nemôžem, ešte nie som taký populárny people. To pri koľkých odberateľov môže zapnúť? To ja znám. Počúvajte ľudia, napíšte mi do komentárov, kedy môžem zapnúť, bo chcem srať veľa. No hej, ľudia, napíšte mi, či mám kryjovať alebo nie. To nepíšte, prosím vás. A teraz v komentároch, že ja. Že ja. To tam napíšem a si vás nájdem. Hej, si ich nájdeš a typek býva v Nemecku. A ty že Liechtenstein. Zabudol som mu, ale... Prečo som spomal? A tam je typek. A ja som ti hovoril. Ale ty si mali len po tie, čo boli pri, jakoby za stenou, ty si hlúpy. Ja viem, že som Ja glúpy. s týmto tu Michalom mám rade. Akože ja som kvalitný, to musíte oceniť. Ja som kvalitný. Ľudia, len nápad. Dáme 900 trofí na Jellonga a ukáže vám nejaký gameplay z napríklad z Forza Eliminátora alebo z niečoho. To nefunguje teraz, jak to bude. Čo akože? Teraz jak proste vyjde to video a ty si ho kúkneš, to nebude tak, jak to proste bude na Xboxe, to proste bude naopak, chápeš? Ale to nevadí, ľudia, my nie sme profesionálni amatéri. My sme neprofesionálni amatéri. Kamo, my sme tupci, ne amatéri. Nie, ale... My nevieme dať jeden rang. Musíte nás pochopiť, nemôžete nás proste súdiť, že máme napríklad opačné video, proste musíte sa zmieriť s tým, že nemáme také veci ako nejakí profesionálni youtuberi. Man, Dodo, stripter. Ale proste sme amatéri v natáčaní. Takže možno dať nejaké play, napríklad z PUBG, som sa strašne zlepšil. Akurát, že nie. Nemám PUBG. No, to na čo si spravil koň? Bo som bez. Nie koň, to je rozdiel. To je rozdiel 3D. Zomieram. A ja? Tá ty barzne, keď žiješ. Ty. Tu je, vidíš ho, tu je. Dobre, zdrievaj. Ja ti zabije ten 8-bit. Mandy Candy. Kamo, ja som Mandy Candy. Oh. Hello, ja. Hello, man. Marizle. I'm the Skibidák. Ľudia, som Rohlík.
Ináč ja som ráno jedol ze koň. Ja som jedol proste ráno rohlík. Čo mám na to povedať? Ja som ráno jedol rohlík. Omelo mi to ide, vidia. Tak to teraz uvidíme. Ja som sa pustil do viacerých. Edgarka. Ty si ale zlý chlapec. Poďme spísať petíciu. Ale zapíš Xbox a daj si stále PUBG, prosím. Nemám uvoľnenie priestoru. A čo tam hráli? Dá FIFU, NHL, Fortnite, Forzu, Fall Guys. A neviem. Tak kúkni si, čo tam máš. Však som ti vymenoval. Už tam nemám viac. Čo? Nie, Fall Guys. Ha? Mám možno. Ty odstane napríklad, neviem, čo ja viem, čo také by si mohol odstaniť, čo sa rýchlo inštaluje. Potom. Tá znam. Ja znam, že neznám. Fall Guys je také, čo sa one... Však ja to mám. Sa môžeš zaprdieť. Ja mám No však ale, že si to odstraníš, daj si PUBG a one. Ale teraz mám koľko priestoru? 2 gigabajta? Neviem, asi rolík, pozor, tam je tým. Ľudia, len zovieram, idem dako. Twist, Call of Duty.